Pani Nevedialová, vy pôsobíte v Bruseli, naradili ste pána europoslanca Číža, vrátili ste sa z Bruselu. Čo je nové v Bruseli? Viem, že tam bola nejaká mini plenárka včera. Čo je na tom pravdy, že sa riešila rovnosť platová nie len medzi mužmi a ženami, ale medzi aj nejakým tretím rodom? Áno, ja som sa vlastne v noci vrátila z Bruselu. Mali sme včera a predvčera miniplenárku Európskeho parlamentu. Áno, bola tam diskusia aj o rovnosti platov medzi mužmi a ženami. A možno treba povedať, že je to veľmi dôležitá legislatíva z môjho pohľadu. Ja som k tomu aj vystupovala v Európskom parlamente. Je to historicky vlastne prvá legislatíva, ktorá sa snaží tieto rozdiely zmierňovať, respektíve ich odhalovať, pretože u nás existuje antidiskriminačný zákon a ďalšie právne záležitosti, ktoré máme v našom právnom systéme, ktoré zamedzujú tomu, aby ste dávali inú odmenu mužom a ženám, ale vieme, že v praxi sa to stáva. A vlastne táto nová legislatíva nahradzuje, alebo teda navrhuje definíciu toho, čo napríklad znamená rovnaká práca. Veľakrát sa nám stávalo, že sa povie, že ale však áno, žena má menej, ale to je preto, že ona robí iný typ roboty. Takže dnes v tej novej smernici, ktorá bola včera prijatá, máme vlastne nastavené, čo je to rovnaká práca, aby sme vedeli ďalej odvíjať. Budeme mať povinnosť pre firmy. Bohužiaľ sa tam dostalo iba firmy, ktoré majú 100 zamestnancov a viac a väčšie nejaké nadnárodné alebo teda štátne inštitúcie, ktoré budú musieť uverejňovať pravidelne, aké majú platové podmienky alebo hodnotenie muži a ženy. Ak tento rozdiel bude viac ako 5% pri tej rovnakej práci, tak musia samozrejme navrhnúť nejaké spôsoby, ako to budú znižovať alebo teda čo s tým menia robiť. Podľa mňa je to veľmi dôležité. Otázka je, či to mali byť aj menšie firmy, alebo teda akým spôsobom to malo byť ale riešenie. Ja som rada, že sme sa na niečom dohodli. Samozrejme, nie je to možno dosť, ale ako je to dobrá východisková pozícia. Čo sa týka toho tretieho pohlavia, áno, je to tam spomenuté. Aj keď táto legislatíva sa zameriava na rozdiely medzi platovými podmienkami mužov a žien, samozrejme, spomína sa v nej, pretože to pretlačili niektoré proste liberálnejšie frakcie, by som povedala, že sú aj ako keby to tretie pohlavie, že sú na to nejaké vedecké dôkazy. Otázka je, čo si o tom myslíme, je irelevantná, je to tam napísané, áno. Ale v podstate dôležité je, že bude sa zameriavať len rozdielmi medzi mužmi a ženami ako takými, pretože tak je to aj definované vlastne u nás aj v našich zákonoch, čiže to je momentálne to, ako to bude nastavené. V akom časovom horizonte by to malo byť implementované? V priebehu 8 rokov by sa mala ako keby táto legislatíva dostať do platnosti a v podstate potom budeme vidieť a myslím si, že je to dôležité, lebo budeme môcť tak ako keby viacej bojovať proti tej diskriminácii. Stále je to na úrovni Európskej únie okolo 13% rozdiely, ale to je len vlastne to, čo vidíme štatisticky. Ale takto budeme mať naozaj tie tvrdé dáta, čísla, budeme vidieť, ako to je, budú tie firmy musieť o tom hovoriť a takisto je to veľmi dôležitý nástroj pre odbory, pretože odbory vďaka tomuto získavajú lepší prístup k informáciám. Aj čo sa týka kolektívneho vyjednávania, je tam posilnená ich pozícia, aby naozaj tieto platové rozdiely boli nejakým spôsobom zmiernené, alebo teda až úplne na nulu. Teda to je ako keby to, čo chceme dosiahnuť. Tak čo sa Slovenska týka, tie rozdiely sú nielen rodové, ale aj regionálne, by som povedala, medzi Bratislavou a zvyškom regiónu, ale ano. Zrejme to sa nebude týkať tejto legislatívy, ale pokiaľ by to malo minimálne rozdiely medzi zamestnávaním a výplatami mužmi a žien nejakým spôsobom riešiť, tak aj to je zrejme pomoc, pokrok. Určite áno, ja si myslím, že je dôležité akýkoľvek pokrok v tejto oblasti, alebo rovnosť je síce daná, že máme všetci byť rovnocenní, rovní, ale de facto to tak vôbec nie je. A u nás potom dochádzalo k tomu, že napríklad u nás majú ženy práve tie najnižšie dôchodky. Ale to spočíva v tom vlastne, že keď menej zarábate počas svojho pracovného výkonu, tak potom máte ten nižší dôchodok. A vlastne aj to vyrovnanie, to nie je teraz, že chceme, aby mali muži nižšie dôchodky, ale chceme, aby tie ženy boli lepšie ohodnotené, pretože ženy sa napríklad dožívajú vyššieho veku štatisticky aj na Slovensku, čiže reálne, ak majú žiť z menej peňazí, tak je to samozrejme pre nich veľmi ťažké. Častokrát zostanú sami a tak ďalej. Čiže to sa volá feminizácia chudoby napríklad, že chudoba má stále ženskú tvár. A toto je jeden zo spôsobov, ako proti tomu bojovať, aby tie ženy mali tie platy rovnaké, rovnocenné, aby mali samozrejme vyššie to nejakým takým cieľom a aby boli spravodlivo hodnotené. Čo sa týka tej druhej veci, ktorá sa preberala, tak to bola nejaká správa o právnom štáte. Mm-hmm. Čo hovorí táto správa o Slovensku?
Áno, bola správa o právnom štáte, to vlastne Európska komisia každý rok vydáva takú správu, potom diskutuje o nej s členskými štátmi, každý štát má svoju kapitolu, ktorá sa týka tých vlastne pokrokov v štyroch oblastiach, o ktorých táto správa hovorí, a to je teda, akým spôsobom v danej krajine bojujú proti korupcii, akým spôsobom je nezávislosť novinárov, ako sa pozeráme na súdnictvo a potom nejaké iné otázky, ktoré sú špecifické. Slovensku táto správa vytýka, že máme veľkú nedôveru voči súdnictvu na Slovensku, ktorá sa pohybuje medzi nejakými 21-28%. Môžeme si myslieť o tom čokoľvek, ale Európska komisia si myslí, že tá nedôvera voči súdnictvu je veľmi vysoká, že treba proti tomu bojovať, treba zlepšovať nezávislosť súdov a tak ďalej, sú tam navrhnuté nejaké otázky v tejto veci. A potom druhá dôležitá vec, ktorá tam je, Európska komisia navrhuje, aby Slovensko prijalo zákon o vlastníctve médií, pretože považuje za veľmi dôležité, aby bolo jasné, aké sú štruktúry vlastníkov médií, kto vlastní ktoré médium, a tým spôsobom vlastne zasahuje do spoločnosti alebo teda do rozhodovania v danej krajine, pretože veľa ľudí si práve zistuje informácie cez médiá, čo je samozrejme správne, ale aby bolo jasné, kto je v pozadí, tak preto Európska komisia si myslí, že tento zákon je veľmi dôležitý a sme jedna z mála krajín, ktorá ho nemá, takže aby sme ho prijali, to je navrhnuté takisto v tejto správe. Keď hovoríte o tých súdoch, zrejme tam nie je špecifikované, či sa jedná o nedôveru v okresné krajské súdy, klasické súdy alebo špecializovaný trestný súd napríklad. Je tam všeobecne nedôvera v súdnictvo. Aj, ako všeobecne také. Je to označené. Keď hovoríte, že iné krajiny to majú, túto legislatívu, čo sa týka vlastníctva médií, ako tá legislatíva vyzerá, alebo o čo hovorí takýto zákon? Ja nie som odborník na mediálne vlastníctvo, ale vlastne tých diskusí s kolegami, alebo teda aj z toho, čo som si prečítala, tak vlastne v týchto zákonoch je jasne ako keby definované, že musí byť určené a uverejnené, že kto je za tým daným médium na nejakých webových portáloch, stránkach alebo v nejakých správach. Čiže nie je tam len, ako napríklad, keď si otvoríte, že máte nejaký časopis a dole máte napísané, kto ho vydáva, ale by tam jasne bolo napísané tá štruktúra a tak ďalej. Podrobnejšie informácie zverejňované vlastne, zverejňované o týchto médiách. Veľa sa hovorí aj o tom, o postavení novinárov a že sú na Slovensku ohrozený tento narratív, alebo táto teória stále platí aj z EÚ voči Slovensku? Nemyslím si, že to tam bolo veľmi zdôrazňované. Samozrejme, to, čo sa stalo pred niekoľkými rokmi, je považované stále za veľmi veľký problém a nikto z nás ani nehovorí, že je to v poriadku. Samozrejme, treba všetko vyšetriť. Ale nemyslím si, že by som tam videla nejak veľmi silne zdôraznené to, že máme nejaký problém v tejto oblasti. Skôr naozaj tam bolo o tom, aby tá nezávislosť novinárov bola zabezpečená, lebo tým sa zaoberá a aj tá Európska komisia, že nie sú tam zase všetky otázky, ktoré my si myslíme, ale sú tam otázky, ktoré oni považujú za dôležité, a samozrejme treba povedať, že táto správa nie je záväzná. To sú odporúčacie správy Európskej komisie, to sú častokrát veľmi diskutované veci, že viete, kto pripravuje tieto správy, tiež nie je úplne jasné. Sú to nejakí úradníci, s kým ich komunikujú, sú to nejaké inštitúcie na Slovensku, ale zase nie je tam nejaká všeobecná verejná diskusia k tomu, čiže stále sú to nie úplne objektívne správy, treba povedať, že je to nejaký postoj, nie sú záväzné. A vieme, že veľakrát aj my sme kritizovali alebo teda diskutovali o tom, že ako sa tieto správy alebo ako vyhodnocujeme právny štát niektorých krajín, napríklad Poľsko alebo Maďarsko, aký máme my na to názor a ako to vlastne naozaj zasahuje aj do domácej politiky. Čiže treba to brať trošku s nadhľadom. Treba to brať ako odporúčaciu správu, ktorá hovorí o niečom, na čím by sme sa my mali nejakým spôsobom zamyslieť, zaoberať sa tým ako krajina a nejako to možno riešiť, že toto je možno niečo, čo vníma komisia ako nejak problematické. Ale vieme, že ak komisia vyhodnotí, alebo teda členské štáty vyhodnotia po nejakom čase, že je veľmi veľký problém s právnym štátom, vedia napríklad zastaviť eurofondy, čo je prípad Poľska a Maďarska. Čiže je to, netreba to brať na ľahkú váhu. V minulosti nám Európska únia vytýkala, že nemáme dostatočnú legislatívu v rámci LGBTI agendy. Je to súčasť aj tejto správy, alebo nevenujú sa tomu? Nie. Nie je tam o tom zmienka? Nie je to vôbec. Poďme na tie eurofondy, pani Nevedialová. Hovorí sa o tom, že Slovensko čerpa eurofondy na 65%. Pokiaľ som zaznamenala nejaké televízne debaty, tak vicepremiérka Remišová argumentovala tým, že za vlád Smeru to bolo ešte horšie, 97%, potom sa opili na 93%. Ale tá situácia, ako som počula napríklad z regiónov, je fakt zlá. Ako to vnímate vy a čo sa o tom hovorí v Bruseli? Treba povedať, že eurofondy majú také svoje obdobia, nakoľko sú určené. Momentálne to, ktoré čerpáme, je eurofondové obdobie, ktoré malo byť od roku 2014 do roku 2020. Keďže my sme mali trošku problémy aj predtým, ako Slovenská republika, tak sa nám podarilo spolupráce s ďalšími krajinami vlastne vydiskutovať si s Európskou komisiou to,
že tie fondy môžeme čerpať ďalšie 3 roky, aby sme vlastne splnili a vlastne využili čo najväčší počet týchto fondov. To sa volá, že N plus 3. To možno niektorí a vaši diváci aj počuli alebo videli. Mm-hmm. Čiže tie fondy, ktoré boli do roku 2020, môžeme až do konca tohto roka 2023 vyčerpať. My sme tam mali alokovaných nejakých 14 miliard eur. Dnes ešte stále nemáme 5 miliard vyčerpaných. To je pre mňa stále asi tak 1/3 tých eurofondov. A toto je fakt. To je dosť. Je to veľmi veľké číslo. Ja som to porovnávala, že s nejakými veľkými investíciami, ktoré napríklad Slovensko robilo v poslednom období, napríklad za 5 miliard by ste postavili 2 bloky jadrové elektrárne. To je proste to, čo si vieme predstaviť, lebo keď poviete 5 miliard, je to číslo, ale keď si predstavíte 2 bloky jadrové elektrárne, ktoré by nám zabezpečili energetickú sebestačnosť ešte vyššiu, ako máme, tak je to naozaj veľké číslo. Mohli by sme za to dostavať napríklad 100 km diaľnic, ktoré pri priemernej cene asi 50 miliónov za kilometr viete postaviť. Momentálne napríklad nemáme dofinancované mesta a obce, bo sme im zobrali niečo cez 600 miliónov eur, tak to by sme ich 8 rokov mohli financovať za tieto peniaze a mohli by sme všade svietiť, mali by sme športoviská, nemali by obce a mesta, žiaden problém. Čiže to sú také konkrétne čísla, ktoré si treba predstaviť a neviem si absolútne predstaviť, ako je možné, že by sme ich vedeli dočerpať do konca tohto roka, pretože to sú neuveriteľne veľké čísla. To čerpáte rok, dva, aj viac. Takéto čísla, musíte mať všetko pripravené. Ale kde je problém? Viete, hovorí sa, že nedôvera je múdrosť hlupákov. A aj keď pani Remišová prišla vlastne na ministerstvo, tak ona tak neverila tým ľuďom, úradníkom, neverila tomu, že všetko funguje, neverila tomu, že tí ľudia sú proste naozaj odborníci. Veľa z nich tam robilo viac ako 20 rokov a proste pracovali v tých svojich sekciách, oblastiach a tak ďalej. A ona vtedy zastavila veľmi veľa dobrých projektov, ktoré dnes už ani nestíhame, ktoré sa už dnes nemôžu urobiť, ktoré boli napríklad finančne náročnejšie, ako čo sa týka kybernetickej bezpečnosti alebo rôznych IT systémov. A nehovorím, či boli najlepšie alebo najhoršie, ale naozaj pravdou je, že vtedy sme mali nastavené to financovanie trošku inak, mali sme nastavené to čerpanie a už je veľmi ťažké dobiehať, keď zrazu zastavíte rozbehnutý vlak. Pokým sa ten vlak niekde rozbehne, je to naozaj veľmi, veľmi dlhá doba. Nemyslím si, že to vyčerpáme a tie peniaze nakoniec nebudeme vedieť použiť. Ale vlastne od roku 2021 už máme nové programové obdobie, ktoré by sme mali ďalej čerpať do toho roku 2027. A keď my už nevieme toto urobiť, tak z toho nového ešte stále ani nečerpáme žiadne peniaze, kde máme ďalšie miliardy eur. Čiže naozaj treba sa zamerať už aj na to nové obdobie. My sme dlho pripravovali vlastne operačný program. Pani ministerka sa rozhodla aj spolu s vládou, že bude iba jeden, čo je pre všetkých, ktorí aspoň trošku tomu rozumie, veľký šok. Pretože vieme, že aj na Slovensku sa nám stalo, že tých operačných programov sme mali viac. Stalo sa nám napríklad, že niektorý operačný program ako výskum a inovácie nefungoval dobre, takže bol pozastavený. Keď pozastavia operačný program, neplynú peniaze. Nechcem si ani predstaviť, čo sa stane, ak náhodou bude nejaký problém v tomto operačnom programe, ktorý je jeden jediný, a keď nám prestanú celkovo plynúť peniaze na Slovensko, čo potom budeme robiť? Takže toto tiež si nemyslím, že bolo veľmi dobré rozhodnutie. Politickú zodpovednosť má samozrejme pani Remišová a vláda Slovenskej republiky, ktorá je momentálne v demisii. Na druhej strane, ten, kto príde v septembri po voľbách, sa bude musieť s týmto vysporiadať, pretože tie prvé výzvy pôjdu ešte len niekedy teraz. Ten program sa začne čerpať možno v tomto roku, možno až budúci rok. A neviem si úplne dobre predstaviť, ako sa to dá vyriešiť, ale bude sa musieť naozaj nová vláda pripraviť na to, že to bude treba celé vlastne nejakým spôsobom riešiť, pretože prídeme o naozaj veľké peniaze. Časovo, pokiaľ by prišla nová vláda niekedy v októbri, tak keď hovoríte, že by sa mohli do konca roka čerpať prostriedky ešte z programu N3, dalo by sa z toho niečo stihnúť, lebo to už budú len 3 mesiace? Je to veľmi ťažké, pretože vy potrebujete dať nejakú výzvu. Výzva má nejakú dobu, pokiaľ ju nachystáte, pokiaľ ju máte pripravenú vonku, pokiaľ sa môžu všetci prihlásiť a pokiaľ vy ako keby ešte necháte tie subjekty, ktoré sa prihlásia, aby to vlastne vyčerpali, respektíve aby urobili tie svoje projekty, je to pre mňa časovo neuveriteľné, to sa nedá urobiť. Proste aj keby ste v oktobri, to už je strašne skoro. Keď hovoríte, že pani ministerka vymenila veľa ľudí alebo zrušila veľa projektov, tak hovorí sa, nie je tajomstvom, že sa tam vystriedli nejakí traja alebo štyria štátni tajomníci, ktorí odtiaľ odišli, lebo tam neboli schopní pracovať v tom prostredí. To znamená, že je to ako keby nejaká z jej strany, myslíte, že paranoja, že neverila tým ľuďom, alebo myslela si, že to sú zlé projekty, lebo kto o tom rozhodoval? Na základe čoho? Verím, že sa nerozhodovala sama, ale ona má za to zodpovednosť, hlavne politickú. Ja som pracovala nejaký čas s ľuďmi na ministerstve. Títo ľudia sú veľmi šikovní odborníci.
A hovorím, že to nie sú žiadni smeráci alebo hociakí iní. To sú ľudia, ktorí pracujú v štátnej správe dlhé roky. A myslím si, že je na čase, aby sme urobili profesionálnu štátnu správu, prestali odvolávať ľudí, pretože si myslíme, že sú nejakí politickí nominanti. Pretože tí ľudia neboli. Úradník, ktorý pracuje na ministerstve, nie je žiaden nominant žiadnej politickej strany. Sú to naozaj ľudia s obrovskými skúsenosťami. A potom sú tí politickí nominanti, ako sú tí štátni tajomníci a tak ďalej. Samozrejme, každý chce robiť s ľuďmi, ktorých pozná alebo ktorým dôveruje. Ale myslím si, že fakt problémom je, že pani ministerka nedôveruje nikomu a myslí si, že všetci chcú všetkým ublížiť a to takto veľmi ďaleko nezajdeme. A to je vlastne aj výsledok toho celého jej ministrovania. Ono je to také paradoxné, že strane Smer sa vyčítalo aj v nejakých procesoch, že si nominovala svojich ľudí a vlastne však v princípe každá garnitúra nová si menuje svojich ľudí. Na tom by nebolo nič zlé, pokiaľ je to nejaké blízke okolie, ale presne ako hovoríte, že keď je ovplyvnený chod štátu alebo financií alebo prísun financií, myslím si, že je to veľká škoda hlavne kvôli tomu, že vieme, čo sa dialo počas pandémie koronavírusu. Vieme, čo sa dialo teraz energetickou krízou a štát vlastne zobral tie peniaze zo samosprávy, ktoré sú nútené zatvárať, ja neviem, plavárne, nejaké verejné klziska boli nútené zatvárať, pretože to stalo veľa peňazí. A teraz, keď počúvam od vás, že tie peniaze na to mohli byť určené, tak mne to príde veľká škoda. Je to samozrejme veľká škoda. Bohužiaľ, u nás nie je tá trestnoprávna zodpovednosť za politické rozhodnutia. Momentálne v zákone je otázne, to je na inú diskusiu a na dlhšiu diskusiu, či by to malo byť. Ale naozaj dôverovať ľuďom, ktorí robia dlhé roky, ako štátni úradníci, sú to naozaj veľkí odborníci, experti. Všetci tí ľudia naozaj majú záujem, aby tá práca sa vykonala. Čiže byť paranoidný nie je úplne dobré a hlavne nakoniec to obližuje všetkým ostatným. A možno ešte k tomu, čo ste pred chvíľočku spomenuli. Áno, každý chce pracovať s tým, koho pozná, komu dôveruje, koho si vybral sám. Dnes dokonca už sa to nevolá nejaká korupcia, rodinkárstvo a tak ďalej. Aj súkromné firmy vám dokonca dajú bonus, ak nájdete niekoho, koho poznáte, zaročíte sa za ňoho a bude pracovať v nejakej rozhodovacej funkcii alebo niečo podobné. Čiže už sa to aj otočilo u nás, lebo to nie je naozaj o tom, že niekoho chcete protežovať, ale viete sa na niekoho spoľahnúť. Treba to brať z tejto strany, že je to niekto, komu dôverujete a nikto z nás predsa si nevezme k sebe ako odborníka človeka, ktorý nie je schopný. Čiže treba sa na to pozrieť z tejto strany. Hovorí sa, že ambície sú niekedy vyššie ako schopnosti. Vnímate tak pána Klusa a jeho kandidatúru do Európskeho dvoru auditorov? Aké ste mali odozvy na celú túto záležitosť? Ja poznám Martina Klusa viac ako 20 rokov. My sme spolupracovali ako vysokoškolskí študenti ešte v rôznych organizáciách Vyšehradskej štvorky. A Martin je veľmi fajn, inteligentný a mudrý človek. Ja som na tom vypočutí sedela a bolo mi to veľmi ľúto. Naozaj bol proti Martinovi lobbying robený zo Slovenska, z jeho vlastnej politickej strany. Je to pravda teda? Je to pravda. Mm-hmm. Mňa osobne nelobovali, ale od kolegov viem, že boli kontakty na koordinátorov politických skupín, mm-hmm. ktorých presvedčali, aby proste ho nepodporili. Nakoľko je to dôsledkom alebo výsledkom toho, čo sa mm-hmm. stalo, je ťažké povedať, ale môžem objektívne povedať, že Martin je veľmi múdry, inteligentný človek. Ja ho osobne považujem za nejakého známeho, s ktorým sme naozaj spolupracovali na projektoch, ktoré boli zaujímavé a dobré. Ale to, čo mu bolo vytýkané, je, že nemal tú prax, že nemal tú odbornosť. A že bol politický nominant a veľmi vysoko politický nominant. Nebolo to o ničom inom. Toto bolo aj to, čo tí kolegovia vlastne hovorili. Keby on mal naozaj tú prax a tú skúsenosť v tej oblasti auditu alebo v tej finančnej oblasti, tak by to bolo vnímané úplne inak. A to bola hlavne tá stopka. Nakoľko do toho zasiahol naozaj to ako bol lobbying zo Slovenska, neviem povedať. Uh-huh. Ale toto je to, čo vám môžem povedať zodpovedne, že som bola v tej miestnosti a tí ľudia, uh-huh. lebo my sme mali za zavretými dverami porady ako politické uh-huh. skupiny po jeho vypočutí. Toto bolo to, čo tam zaznelo. Uh-huh. A veľmi ma mrzí, že teraz na neho útočia ľudskí všetci. Lebo on sa tam postavil a išiel sa obhajovať. Nakoľko to bolo správne, alebo nie, nechcem hodnotiť. A na druhej strane už také tie úplne hlúpe útoky, ktoré niektorí ľudia robia na neho, mi prídu trošku cez čiaru, lebo každý sa mohol prihlásiť. Tá pozícia je bohužiaľ dlho neobsadená, respektíve nasluhuje tam nám pán Belko, ktorý tam už dávno chcel ísť späť. Proste naozaj nemáme toho auditora za Slovenskú republiku. Treba tam niekoho nominovať, treba tam niekoho nájsť. Možno niekoho, kto má lepšiu prax. Ale zbytočne na týchto ľudí neútočiť, lebo
Jedno je politické rozhodnutie, ale druhá vec je aj to, že aká je reputácia Slovenskej republiky a ďaká tomuto, že proste nám tam ten človek chýba a už také tie, ako niektorí naozaj si to robia politickú kampaň, mm-hmm. mne sa to neúplne páči, lebo ľudský mi to príde také trošku cez čeru. Keď hovoríte, že každý sa tam môže prihlásiť, ale nebola tam prax podmienkou? V nejakej tej auditorskej sfére? To je trošku také špecifické, pretože tohto človeka nakoniec ani neschvaľuje Európsky parlament, ale schvaľuje ho nakoniec rada. Čiže ministri alebo teda zastupcovia členských štátov, ktorí zvihnú alebo nezvihnú tú ruku a v podstate ani tam nie je nejaká veľká možnosť nejakej diskusie na tej rade. Ale keďže je to taká dôležitá inštitúcia, tak Európsky parlament v tom má takúže spolurozhodovaciu odporúčaciu úlohu. A preto tento človek má prísť do výboru pre kontrolu rozpočtu, kde presne bol ten hearing pána Klusa. A potom vlastne plénum Európskeho parlamentu o ňom hlasuje. Na odporúčanie toho výboru, či áno alebo nie. Ale vlastne pre Európsku radu alebo radu ministrov to nemá nejaké záväzné stanovisko. Je to iba také, že vidieť, aká je nejaká nálada. A takto to treba aj brať. Samozrejme sú tam nejaké podmienky, ktoré by ten človek alebo ten navrhovaný kandidát mal spĺňať. Nakoľko sú kontrolované je druhá vec, ale keďže naozaj ide o to, že nominuje ho tá krajina, je to politická nominácia danej krajiny a už je na tom, ako tá krajina, koho si tam posadí. Čiže v podstate takto sa na to aj treba pozerať, že oni vám, vy nerobíte nejaké skúšky alebo nemusíte splniť nejaký test. To je naozaj o tom, že máte nejaký životopis, ktorý buď presvedčí alebo nepresvedčí tých ostatných a v zásade sa stáva, že tie členské štáty, keď sa o tom rozhoduje, málo kto sa postaví a povie nie, pretože berú to, že to je zodpovednosť danej krajiny, ktorá toho človeka nominovala. Európsky parlament je iný, tam všetci radi diskutujú, všetci radi si tak kopnú alebo rypnú, ak môžu, takže tak toto aj vyzeralo pri tom vypočutí. Dôležité, a nakoniec to, čo treba z toho zobrať je, že musíme niekoho nájsť a musíme tam niekoho proste poslať, lebo nám to chýba. Tu ma napadá viacej aspektov. Jeden je, že ja si neviem predstaviť vášho predsedu strany, že by niekto napríklad za Hlasu, nejaký odidenec sa uchádzal nejakú pozíciu a že on by teraz sa nejak intervenoval vyslovene, že v antikampanii, že je to také, neviem, detinské, neviem, ako to mám nazvať. Mne sa to zdá také, že treba sa pozrieť na to ako dospelý politik. Že keď naozaj je tam miesto, ktoré... Dospelý a dozretý. A dozretý. Že keď je naozaj miesto, ktoré treba vyplniť aj človek, ktorý by to chcel, sa o to uchádza, má na to nejaké predpoklady, má na to nejakú kvalifikáciu, tak pokiaľ nie sú tí ľudia štyria, nemá sa z čoho rozhodovať, tak treba podporiť akože toho, ktorý je, ktorý tú kvalifikáciu spĺňa, alebo teda tie predpoklady. Ešte raz, Martin Klus ich nesplňal dostatočným spôsobom. Chápem, že tam bola tá antipatia voči tomu, ale neviem si predstaviť, že my by sme robili nejakú takú kampaň, že by sme volali nejakým poslancom a hovorili im, že to je zlé alebo dobré alebo nejako tak, lebo v zásade tým ubližujete aj svoje vlastné krajine. Ale pre korektnosť je dôležité uviesť, ako ste spomínali, veľa ľudí, ktorí Martina Klusa poznajú ako diplomata, hovoria o ňom, či už teda z opozičného alebo koaličného spektra, že ho poznajú ako seriózneho človeka, férového človeka v rámci tej diplomácie. Možno im nebolo jasné, že prečo kandidoval v oblasti, do ktorej sa nevyzná, ale keďže je to tak, ako hovoríte, že tam vyslovene neboli nejaké skúšky, podmienky, tak on asi vedel, že môže sa o to uchádzať. Určite áno, on tam bol taký dotazník, ktorý musel vypísať, kde vlastne boli nejaké otázky, odpovede, ktoré bolo treba. Na základe toho to si tí poslanci prečítali predtým, lebo jedna vec je nejaký životopis a druhá vec sú nejaké otázky, odpovede, kde viac toho kandidáta poznáte. Čiže toto on vlastne vypísal, ale aj na základe tých odpovedí oni tak vyhodnotili, že nemá s tým takú skúsenosť. Videli, že nemá tam v tom životopise napísané niečo také. A takto sa nakoniec rozhodli, ale správne, ako ste povedali, férovo, Martin je naozaj veľmi inteligentný, múdry človek a v diplomácii bol veľmi dobrý, ale takisto ja ho poznám aj ako vysokoškolského pedagoga, človeka, ktorý sa venoval proste nejakej akademickej sfére a tam bol tiež ako vnímaný veľmi pozitívne. A je potrebné uviesť, že veľkú úlohu v tomto zohrali zrejme aj média, pretože sa toho chytili a už to potom si žilo svojim životom a už ho linčovali. Určite áno, hlavne ten lynč, to určite to bolo také viac mediálne až. Mne sa to nepáči osobne. Na záver by som sa vás chcela spýtať, vy ste sa aktivizovali v téme klietkový versus podstielkový chov sliepok. Je to téma, ktorá rezonuje v Európskej únii, ale Slovensko, táto téma nie je nová, rezonuje už z minulosti. Slovensko urobilo nejaký pokrok a vyzerá to, že ten pokrok, ktorý urobilo, by mal byť ešte nejakým spôsobom sprísnený. Viete to osvetliť?
Nedá sa povedať, že to nejak veľmi rezonovalo v Európskej únii. To nie je úplne správne tvrdenie, aj keď sa nám to tu niektorí snažia nejak dať do úst. Ide o to, že my sme v roku 2011-2012 nainvestovali cez eurofondy, ktoré majú nejakú dobu trvanlivosti alebo dobu, ktorú sa majú využívať tie financie a tie technológie, ktoré z nich vyplývajú. Sme nainvestovali na to, že sme zmenili obyčajné klietkovi na obohatené klietky, ktoré sú oveľa lepšie. Čiže je tam napríklad v jednej klietke 20 sliepok, ktoré tam majú všetko možné to, čo potrebujú. A my sme proste tých farmárov, teda hydinárov presvedčili, že majú robiť toto. Tak oni proste prešli na tento obohatený klietkový chov. A po 10 rokoch im tu niekto začne tvrdiť, že všetky tieto investície a to všetko, čo s tým súvisí, už nie je dostatočne dobré a treba to všetko zmeniť nejako inak a treba mať podstielkové chovy alebo voľný výbeh. Treba povedať, že tieto iné typy chovu sliepok sú nielen finančne a náročné, oveľa viac. Máte z nich oveľa menej vajíčok, ktoré tie sliepky vyprodukujú. Máte oveľa vyššiu úmrtnosť sliepok, ale máte napríklad vyšší náklad na plochu, na ktorej sa tie sliepky chovajú. Čiže musíte stavať nové haly, pretože nemáte dostatočný priestor. Máte oveľa väčšiu náročnosť napríklad na ľudskú pracovnú silu, ktorá sa o to bude starať. Máte oveľa väčšiu náchylnosť na nejaké choroby a tak ďalej. Čiže je to veľmi náročné. Peniaze na to nie sú momentálne na Slovensku určené. Je to asi 75 miliónov, ktoré potrebujú farmári alebo teda hydinári na to, aby sa vedeli zmeniť na tieto iné typy chovu. Diskusia o tom, či po 10 rokoch technológie a všetky tie nové stavby, ktoré sme urobili, budeme zase meniť, je o niečom úplne inom, lebo tie eurofondy do toho boli nainvestované, teraz zrazu by sme mali dávať ďalšie. Ale žiadny tlak z Európskej únie nie je. Ide o to, že bola taká európska iniciatíva, čo je vlastne petícia občanov Európskej únie. Keď zozbierate 1 milión podpisov pod takúto petíciu, vrátane viacerých členských krajín Európskej únie, tak sa komisia musí zaoberať vašim návrhom. A z toho im vyplynulo, že keďže veľmi veľa ľudí to podpísalo, že je to taká téma, ktorá ľudí zaujíma. A preto Európska komisia sa zaviazala, že predstaví nejakú legislatívu, nejaký návrh, aby sa to zmenilo, aby bol teda už len ten klietkový chov zakázaný. A táto legislatíva ale má prísť ešte len predstavená z komisie na konci tohto roka. A to bude trvať nejaký rok, dva, pokiaľ sa to ešte všetko schváli. A potom to dobehové obdobie, dokedy to bude, odkedy to bude platné, bude plus ďalšie roky. Toto, čo sa deje, je vykopávanie otvorených dverí. Pretože aj tak už je to v takom štádiu, že sa to pripravať bude. Naši hydinári sami sa zaviazali, že v nejakom roku 2027 až 30 sa proste postupne preinvestujú, ano, alebo zmenia to všetko, čo je. Čiže je to zbytočný tlak na týchto ľudí. Nehovoriac o tom, ako sa cena vajíčok na Slovensku zdvihla za poslednú presne dobu. Tak. 80%, treba povedať, že tieto iné typy chovov sú okrem toho, že sú náročné zo všetkých dôvodov, sú náročné samozrejme aj finančne a potom sa to premietne do tej ceny vajec. A dnes už naši občania na Slovensku majú problém si základné potraviny kúpiť. Vidíme, že cena paradajok neuveriteľne stúpla. Že my, čo sme boli taká skvelá krajina na pestovanie paradajok, samostatná, budeme ich pravdepodobne dovážať kvôli cenám energií, pretože naši farmári nie sú schopní tie paradajky napríklad vyprodukovať. A to je len jedna paradajka. A tuto môžeme hovoriť o rôznom inom type zeleniny, ovocia, ďalších potom následných proteínov, napríklad ako je okrem vajíčka jediná zvieratá. Keď si dnes napríklad chcete kúpiť sliepku, tak kedysi malé kuriatko stalo euro 50, dnes to je viac ako 3 eurá. A to máte malé kúra, ktoré je maličké, ktoré ešte nič neprodukuje. A viem to, pretože napríklad my chováme doma, lebo veľa ľudí ma obvinilo, že neviem, aké to je. A ja som z dediny a my aj v Bratislave pri dome máme sliepočky, ktoré pekne vonku na trave sa pasú. Čiže ja viem, o čom hovorím, aký je náročný alebo nenáročný chov sliepok. A samozrejme som si to prešla aj s hydinármi, sme mali odborné diskusie k tejto téme, čiže to nie sú žiadne výstrely do tmy. A netreba vykopávať dvere, treba myslieť na to, čo to bude znamenať pre tých ľudí, ktorí sa tomu venujú, čo to bude znamenať pre populáciu, pre našich občanov, ktorí si nebudú môcť dovoliť potom takéto niečo. Čiže nerobiť zbytočné iniciatívy, ktoré majú akože niekomu pomôcť a urobiť mu nejaké politické body na to, aby sme sa to zaoberali, či sme humaní voči sliepkam. Podľa mňa máme byť humaní voči ľuďom a voči sliepkam a voči zvieratám sa máme chovať korektne a tak, aby sme im neubližovali. Ale to, či takýto typ chovu alebo iný typ chovu, to už sú také diskusie, ktoré nepatria podľa mňa do parlamentu. To znamená, že kto to organizuje, nejakí aktivisti na Slovensku? Chcú teda, aby sme boli pápežkejší ako pápež? Áno, presne ste to pomenovali. Naozaj netreba, stačilo počkať do konca tohto roka, ak bude predstavená legislatíva. Na základe toho tlaku, ktorý už vytvorili cez tie občianske iniciatívy, cez tie petície, neviem, prečo sa chceme ponáhľať.
pretože sú voľby v septembri a chceme schváliť niečo, čo nemá zmysel, alebo neviem, nechápem úplne ten dôvod, pretože naozaj je to vykopávanie otvorených dverí. Áno, keď hovoríte o tých cenách versus potravinová sebestačnosť na Slovensku, tak to je ďalšia podpasovka, pretože presne tie kilo tých čeri paradox stalo 12 eur, vajíčka stoja už vyše 3 eur, 3,50, 3,70, takže keď to ešte zvýši náklady, toto, čo hovoríte, tak vlastne ono to likviduje nejakých malých farmárov na Slovensku a potravinovú sebestačnosť. Určite, ale hlavne my nebudeme schopní si to kúpiť ako občania. Plus. Lebo naši ľudia na Slovensku, keď budete mať vysoký náklad ekonomicky, tí jedinári nemôžu ísť pod nejaké číslo, pretože oni tiež potrebujú. Budú zvyšovať ceny automaticky. Potom teraz prídete do obchodu, budete mať vajcia, ktoré budú stať X, ktoré si bežný človek nebude vedieť kúpiť, pretože aj keď potrebujete tento proteín, je to proste zdravé a dobré a tak ďalej. Tak nebudete mať na to peniaze. A potom budeme čo robiť? Budeme dovážať vajíčka z krajín, ktoré sa týmto netrápia. Ako napríklad Poľsko, Holandsko, Francúzsko, ktoré proste majú najväčšiu výrobu vajec, alebo teda produkciu vajec v Európe. A tak budeme dovážať poľské vajcia. A potom čo? Tak. Čiže zase si zbytočne likvidujeme to, čo na Slovensku aspoň trochu funguje. Už len na záver, keď hovoríte o tých proteínoch, tak veľa sa hovorí o tom, že EÚ nám určuje, že by sme mali používať múku z nejakých cvrčkov. Ako to vnímate vy, aký je váš na to názor? Toto je taká veľmi špecifická téma, pretože diskusia o tom, že celkovo vo svete je hlad ešte v niektorých oblastiach, je tu veľmi dlho. A tak proste tie inštitúcie, organizácie tak nejako vyskúmali vedecky, že máme proste obrovský proteín práve v nejakom hmyze a vieme, že sú krajiny, kde sa hmyz bežne konzumuje a iné napríklad nemajú tam iné zvieratá, tak jedia ten hmyz, lebo človek potrebuje proteín pre svoje fungovanie. I dostalo sa to proste až na pôdu Európskej únie s tým, že môžeme používať nejaké typy mletých cvrčkov a podobne. Múku, áno. Múku z toho, alebo teda respektíve akože ten proteín pridávať do nejakých potravín. Pre mňa je to také veľmi zvláštne. Neviem, nemyslím si, že to je úplne správne rozhodnutie. Chápem, prečo to bolo, lebo my napríklad niektoré produkty, ktoré vyrábame, vyvážame aj do iných krajín, je to možno lacnejšie, lebo tieto hmyz máte ho proste nekonečné množstvo a viete ho nejakým spôsobom spracovávať. Pre mňa je dôležité, aby takéto potraviny, ak sa náhodou teda dostanú na naše pulty, boli označované správne. Aby si ľudia vedeli. Čiže aby ľudia vedeli, že je to tam. Aby to nebolo len, že niečo, nejaké číslo, ako dnes máte rôzne Ečka, neviete poriadne, čo Ečko znamená, ktoré, že treba naozaj k tomu vysvetlivky, tak aby bolo to označovanie potraviny jasné, aby tam bolo napísané, že je to takýto produkt a ten proteín, ktorý je použitý, nie je napríklad mliečný, alebo nie je vaječný, alebo akýkoľvek, ale je proste z takéhoto nejakého produktu. A to je dôležité, aby si ľudia mohli vybrať, lebo v konečnom dôsledku je to ochrana nášho spotrebiteľa. Nemyslím si, alebo teda neviem o tom, že by to bolo nebezpečné. Ak by to bolo nebezpečné, určite to nie je schválené, to treba povedať, lebo my máme štandard kvality potravín a takýchto záležitostí máme najvyšší, áno. Veľmi prísny, najvyšší na svete by som mohla povedať, že my naozaj sa snažíme neustále upravovať legislatívu, aby sa zakazovali látky, ktoré škodia. A tak teraz sme napríklad mali minulý týždeň vo výbore o rokovanie o azbeste. U nás je napríklad zakázané používať azbest. Áno, však aj tie strechy sa musia vymieňať. Presne, vymieniť. Musíte vymieňať, musíte naozaj veľmi dávať odpad, veľký pozor, áno, ako nakladať s odpadom a tak ďalej. My sme teraz mali legislatívu, ako sprísňovať nakladanie s azbestom ďalšiu, ale u nás napríklad to ani nebude až taký veľký problém, pretože u nás už tá legislatíva je dostatočne silná chrániť občanov. Áno. Ale sú krajiny, kde ten azbest sa stále využíva. Čiže treba sa pozrieť na to tým spôsobom, že my sa naozaj snažíme chrániť tých ľudí a nič, čo by bolo nebezpečné, by sa nepovolilo. Čiže naozaj viem, že boli také otázky, že či to môžu deti a tak ďalej, že aké sú tam nejaké rizika. Ja nie som vedec, neviem, ale verím tomu, podľa toho, čo som si o tom prečítala, že sú tam naozaj všetky tie normy splnené, ale malo by to byť spravodlivo označené, aby ľudia vedeli, čo ide. Ale myslím si, že aj ten metabolizmus ľudí v Európe a možno niekde, neviem, v Afrike alebo v Južnej Amerike je možno iný, ak určite tieto veci používajú a ak to malo byť určené táto záležitosť na riešenie hladu, tak iná situácia alebo iný metabolizmus majú ľudia v Európe ako v zvyšku sveta možno. Áno, pretože metabolizmus máte prispôsobený tomu, v čom žijete, tak. Že napríklad my nevieme spracovať niektoré potraviny a zase niekde napríklad v Ázii nevedia spracovať niečo, čo my normálne bežne jeme, alebo v Afrike. Čiže je to prispôsobené, metabolizmus sa prispôsobí prostrediu, v ktorom človek žije. Ale ja som nebola ešte v Európskom parlamente, nebola som súčasťou tejto diskusie, čiže nemám tie úplne informácie také tie z kuchyne. Viem o tom len to, čo som si prečítala, pretože ma to zaujímalo, ale
Určite treba povedať, že dôležité, aby to bolo správne označené. To je z môjho pohľadu dôležité pre spotrebiteľov a hlavne, aby teda ľudia boli informovaní. Pani Nevedialová, ďakujem, že ste prišli do štúdia a budem sa tešiť niekedy na budúce. Ďakujem vám pekne za pozvanie.